Kurva, no. Gdje? Kažljivo si. Pljut, pljut. Passa aí, velho. Não, pera. Pera. Pera, Zuria, passa. Não, pera. Teraz kurzmy natankować. To jedno, to tyle ci tu potrzebujemy. Paiement accepté. Tak teraz obieram. I co, skąd zabrać? Paiement accepté. Nie Idzie? Nie ma, nie, to nie winulowane, nic wiedzia, prawie, że chce każdy. A 20 euro? To tam je. Nic.
Ako? Moclach toto, čistý. Takto. Ha! Fú, pagamento. De príšti, no, pane. No vás, chlapce. De šampáňo du Verdon. Keď ju vytrieš do noha, víš, do CG-čok. Grande prezioso. Nevidno vás, chlapce. Takže musíš čelovkou, lebo čelovka dáva dobré tlaky. Grande prezioso. Grande prezioso. Musíš si natlakovať okolo krížov, chlapce. Tlakoty. Kde on? Pôjdeme do auta, nájdeme tak, kde on je. On ešte neviem povedať, čo ho tu nájdeme. A nájdeme miesto, kde by sme si uvarili čajík, trošku zaraňali kvalíko, pritom vysušili stany. Dobrý, že je slnko. No, ale že tam vidno. A potom sa ísť prejsť do kanónu dole. Hej. Ale počkať, kde otvorí obchody, kúpiť možno. Ty, sprievodcu? Štrsný, ja. Dosť je veľký bazmy. A ty si tiež tu takýto. Ja neufám. Ďupko. Nevidí chudá. Na tej zemi. Poď to drevo, Andriš. Andriško. Poď to drevo. Poď, daj. A poď. Koľko, ale toto, ale ja toto nebudem vedieť vyliesť, čo mám je, že?
pravi šestbe, to je ključe smo prezirali. Prost, tako to možno spustiti, ali to je to ključe. Jen? Musíme sa tu troška udomácniť, potom to bude v pohode. Koľko to je dole? 400 metrov? Chlapci lezú. Skús ma odfočiť stade, aby bol výhľad na skade. Chlapci tu lezú zverinku. Bude pálenka, bude brčko, bude všetko. A slnečko nám zapadá. S'il vous plaît, s'il va pas, je pardon, je pardon. Rescue party. Dobrý kanón, nie taký v Krtíši nemáme. Ježiš, keď bol za Krtíšom, keď bol na Sklabinej. Štyristo metrov. Ty koko. Toto sme dávali, čo? Od týchto stromov. Je to veľa stromov. Je tak naskladané, že je to d. A keby si to vystrelo, tak to je mnoho lepšie. Ja chcem, že to máš tie zárezy. Ešte mi tých možností je mnoho.
Ty to musia byť cestu po piči veľa tých žltých. Keď sa pustíš dole, už nemôžeš. Pomeň len jednu dĺžku. Už nestíhame. Ale tu není len tak. Není tu bázmek len tak. Ak to tak, kde odjebeš do tej plopovky steny, tak môžeš tam bivakovať alebo hľadať zlaňák dole. Takže keď ho nenájdeš. A keď ho nájdeš, tak môžeš ešte pol dňa kámo sa vytrepať z kaňona. Mhm, je tam veľké jazero. Ty kokos. Tu som sa chcel čunkovať dole. To by bola tiež sranda akože. Dneska nie na čunky. Ale parána rieka. To je dobrá farba. Farba krásna. Rieku som si ešte neodpoď. Môžeme sa pozrieť na tú odbočku, čo tam bola. Tu bola zase hneď tu. Na taký zákrytý závor. Budú scénky, nie? Isto. Začne pozrieť, tu mám byť tak 3. Toto sme liezli. Ale nejak super pevný to nie je. Vyzerá to tak. Riadne.
Ako teči? Je, že priteká do ňoho, čo? No.